Máme prvý pozitívny koment na našom YouTube od Daniela Barláka, ktorý píše pod video, kde som hovorila, aké dôležité je svoj nervový systém regulovať, pracovať s ním. Daniel píše, že najlepší spôsob na riešenie problémov je vraj metóda perlorodky. Perlorodku, keď tlačí piesok, tak vytvorí krásnu perlu. A to je presne to, čo veľakrát zažívame v živote, ten tlak, tá zmena, to neznáme, to, že na nás idú impulzy z každej strany, dajme tomu pracovné, osobné, ten tlak má potenciál z nás vybudovať perličky, čo je úplne krásna metafora. Ja Danielovi ďakujem za takýto pekný koment, pretože ja aj tú našu prácu s deťmi vnímam tak, že my presne vytvárame to prostredie, kde vyvíjame nátlak na to dieťa istým spôsobom, že ho inšpirujeme, aby povedalo vetu po anglicky, aby sa zapájalo na hodine, aby pracovalo. Keď chceš nejakú pomôcku dostať, tak mi musíš po anglicky povedať a potom ti dám. Aj na toho rodiča vytvárame nátlak v tom, že púšťajte tú angličtinu. Aha, máme problém so správaním na hodine. Pozrite sa, angličtinu ste naposledy počúvali 2 týždne dozadu, dieťa z toho vypadlo a na hodine sa cíti stratené. Takže veľmi pekná metafora, veľmi pekný koment, ďakujeme.